Nazdar kamaráti, dneska by som vám chcel ukázať návleky na topánky, aby sa vám nešmýkalo, od Snowline, Snowline Pro. Vyzerajú nejako takto. Sú to vlastne také mačky. Sú to reťaze, také špice, kovové. No a vlastne je to na takejto univerzálnej silikonovej gume. Veľmi rýchlo to nasuniete na topánky, aj jednoducho to takto dáte dole. No a dodáva sa to v takomto šikovnom puzierku, do ktorého si to schováte a môžete to nosiť hodené v ruksaku. No a keď vás v zime na ceste stretne ľad, tak si to jednoducho nasadíte a perfektne sa v tom chodí, absolútne sa nešmýka. Takže nasadza sa to týmto štýlom. Dáte si takto tento predok. A následne už vám to ťahnete. Plne jednoduché. Takže super vec, určite odporúčam. Teraz natočím ja, jak sa šmíka bez mačí. Neviem, ale parádne sa v tom ide, fakt to 101, to je super. To podľa mňa není ani štvrtke, že? Aj priateľka má rovnaké mačky, takže vyskúšaj ísť po tom lade. Počkaj ešte. No, môžeš. Ale za tebou ľad vyletuje. Takže čo, jak sa ti chodí? Nicoho. Hej. Aha. Ľahké. Bežím jak laň. To sa ide bez mačiek. S mačkami to vyzerá nejak takto.